možno teraz ste práve rozlepili oči a hovoríte si, kde to som, tak som v jadrovej elektrárni v Mochovciach a dôležité je, že ste na dvojdňovom, absolútne top podujatí Deň kariéry. Bude vás tu takmer 500 a ste aj stredoškoláci, budú tu aj vysokoškoláci, budú tu ľudia, ktorí možno svoj život nejakým spôsobom spoja s energetikou. A my budeme veľmi radi, keď vás v rámci vlastne tohto podujatia tak trošku k tej energetike prilákame, lebo cieľom je ukázať, že v energetike naozaj je budúcnosť. Slovenské elektrárne sú aj najzamestnávateľ nielen v energetike, ale vôbec. Takže dámy a páni, privítajte riaditeľa závodu tu v Mochovciach. Prichádza Michal Novosad, veľký potlesk. Ja si inak pamätám na jeden taký zvláštny moment na začiatku, to som bol asi druhý deň v elektrárni, mladý operátor a prišiel tedy inžinier Krenický, to bol tedy riaditeľ závodu a vošiel tak do miestnosti, tak sa rozhliadol, povedal, hádame medzi vami budúci riaditeľ závodu, takže ja vám poviem to isté, učte sa, študujte, naučte sa každý niečo nové a ja verím, že medzi vami je budúci riaditeľ tohto závodu. V našej spoločnosti extrémne sa využije úplne každé povolanie. Či je to programátor v Pythone, alebo je to elektrikár, právnik, ekonómov máme, účtovníkov, alebo je to strojník, alebo chemik. Proste naša firma zamestnáva celé spektrum vlastne povolaní, ktoré nájdete na trhu. Všetko je jasné, keď je to hotové. Ale keď je ten nápad veľmi krehký, tak vtedy, keď vám niekto povie, že to nepôjde, tak vy možno si poviete, že to sa nedá. Keby vám teraz Michal povedal, že nikdy sa nestanete, alebo je veľmi ťažké sa stať riaditeľom keby závodu, tak by nám to hneď zrušil. Úplne úprimná odpoveď, či každý z vás môže byť riaditeľom elektrárny je, že neviem. To je naozaj úprimná odpoveď. Ide o to, že ty nikdy nevieš, čo je nereálne. Že keď sa objavila elektromagnetická indukcia a Faradaya sa na to pýtali, že na čo vám to bude, tak on povedal dve veci, dva bonmoty. Prvý je taký, že neviem, ale čo skoro to zdaníte. A druhý bol taký, že tiež sa nepýtaš, že aký užitok je z novonarodeného dieťaťa. No ešte nevieš, akým spôsobom sa to vyvinie. A keď sa objavila jadrová fyzika, tak to bolo presne, že nejaký patentový úradník v Zürichu nechcel veľmi pracovať, tak rozmýšľal o povahe sveta. A prišiel zrazu na to S rovná MC na druhu. A tiež to nebolo motivované tým, že chcem z toho nejaký praktický užitok a zrazu z toho praktický užitok bol. Takže keď my píšeme niekde do grantov, že ideme rozmýšľať o divných veciach a oni sa pýtajú, že na čo to bude dobre, tak my povieme, že nevieme, ale sem tam to môže zmeniť svet. Dostali ste niekedy takú hlúpú otázku, že jej, ty pracuješ v Mochovciach, tak to jak to všetci svietite, nie? No, mňa moji kamaráti, keď som prijala ponuku pracovať v Mochovciach, začali volať pani osvietená. No. Predstavte si túto čokoládu ako prácu. Kto z vás tú čokoládu chce, ruku hore? Výborne. Ako si z vás mám vybrať? No, veď to. Vyberáš teraz? Aha. A to je aký proces teraz? Aha, že teraz rozmýšľaš, hej? Že koho? Nie, už som vybral. Pán získal prácu čokoládu. Wow. Jedna malá lekcia na záver. Čokoľvek v živote budete chcieť, urobte ten prvý krok a choďte si za tým. Ruku hore, kto za ten čas, čo sme tu od rána, pochopil, že energetika je jeho budúcnosť. Wow. Čaká nás tombolák. Prvé miesto. Mobilný telefón a všetky tie ceny získava. Je to číslo 10. Ešte som neskončil. Ešte nezazvonilo. Presne, hodina trvá 45 minút. Pozor, priatelia, máme obed, len sa tam nenahrnite všetci naraz. Radšej zbierajte pečiatky, premýšľajte nad tou svojou kariérou a nie nad tým svojim bruchom, lebo brucho a obed je krátkodobý cieľ, kariéra je dlhodobý cieľ. Dobre? Vyberte si radšej najskôr kariéru a potom ten obed a my sa potom určite tu stretneme, aby sme to dokončili v rámci tomboly. Ste skvelí a ste naša budúcnosť. Nezabúdajte na to. Potrebujeme vás. Bravo!